Či posloucháte? A já mu volím, že mě poslouchám. Ale musíš povedať pravdu. Akou? Někdy je to, že máš mámu a tatí. Takovou kláču. Ne, já vím. Neviem. Vidíš ho? Nevidím ešte, je tam tma. Kto je tam? Večer. Ahoj, co děti? Ahoj, Mikuláš. Poslouchali jste? Ano. Ano? A nebojte se čerta, že vás dobere? Vy jste dobré dětičky, pravda? Není, jasně. A co vám donesou takéto balíčky? Idete si pre balíčky? Toto je asi Zojky, pravda? Jdeš si pre balíček, Zojka? No nemusíš to dať, poď. Ja ťa podržím, poď. Alebo zaženieme čerta za dvere? Zaženieme čerta? Nie, vaškáme je čertovi. A ideš ku mne tuto? Tatínko asi ho bude musieť vyhľať. Prečo? No, lebo srdce je 320. Zojka, poslúchala si? Môžeme poslať čerta preč? Nie, ja som poslúchala. A Jelinka poslúchala? Kto je tam, Elinka? Maminka. Kto je tam? Kto je tam? Kto je... No nemusíš sa báť, ja ťa nezoberieš. On zoberie iba zlé deti. No, ideš to je zlý. Ideš k tatínkovi? Áno. Ištikaj. No poď. A tu vieš aj nejakú básničku? A čo, ideš povedať básničku? Ja, maminka. Ideš maminke? Áno. No pošleme toho čerta preč, dobre? No, čert, hasti. Mizni. Tak, máme pekné deti. To není čert? Není. Toto je Vujo Mikuláš. Idete si pre tie balíčky? To není čert. To je Mikuláš. Dobrý Vujo Mikuláš. No. Čer vyšiel preč. Ideš mi podať nejakú básničku? No poď. Ja mám takto balíček. A čo mu povieš za to? Ďakujem. A vydáš nejakú takú básničku? A povieš mi básničku? Nie. Nechaj mu to na fúzi. Povieš mi nejakú básničku a ho zaspieváš? No tak zažeš. Mikulášku, babičičku, mám na srdci, mám libičku, lovte svoju plnú tašku, daj na svoji dávam zložku, kus koláča mi dobrého, ti koníka mi dobrého, veti svetý Mikuláš, veľa dobrý dáv máš. No krásne. Teraz Elinka zaspieva, dobre? Pre Elinku. Pred oknom, za oknom, stojí Mikuláš. Povedz nám, Mikuláš, čo tá medzi má? Pre dobré detičky, čokoľku a tu kiky.
Čo to máš? Také to. Krásny. Ďakujeme. Poďte sa, áno. Dobre, tak poďte. Poďte Mikulášovi. Mikulášovi schudla hlava.